Egypt. Krajina záhad, intrík a bohatej histórie. Zo sveta živých do záhrobia. Svet múmií pod zemou. Kráľovský zástupný prsteň! To je ten muž, ten, čo vzal prsteň. Dá sa získať iba tak, že pôjdeme do sveta živých. Objavte. Wow! Super! To je dobrodružstvo! Nový svet. To je prekrásne! Svet živých. Pozrite! Použijeme ľudský povoz! Pozrite! Múmie. Len v kinách od 16. februára.